Na septembrovom rokovaní poslanci Starej Turej schválili úpravu miestnych daní. Ich navýšenie by malo priniesť do kasy viac peňazí, aj keď podľa primátora je mesto v súčasnosti v pomerne dobrej finančnej kondícii. Sme na tom relatívne dobré. Ja týmto chcem aj poďakovať všetkým riaditeľom a vedúcim mestských organizácií, ale aj zamestnancom mestského úradu, jednotlivým vedúcim oddelení, pretože dokázali sme vlastne v súčasnej dobe presmerovať v zmysle rozpočtových opatrení peniaze tam, kam ich teraz potrebujeme. Bavím sa teda najmä o materskej škôlke a o prímyslovke. Zastupiteľstvo schválilo aj nové všeobecne záväzné nariadenie o využívaní participatívneho rozpočtu. Zelenú na získanie finančných prostriedkov tak môžu dostať mnohí, ktorí by chceli realizovať svoje zaujímavé nápady, prípadne ponúknuť samospráve návrhy na to, čo im v meste chýba. Je to pre Starú Turu vlastne taká novinka, preto čerpáme niektoré informácie z iných miest, kde už to v podstate funguje. To taký nejaký vstup do užšej spolupráce medzi občanmi a mestom, pretože ak je občan aktívny a teda má nejaké nápady, nejakú kreativitu v sebe a my ju dokážeme zase vyfinancovať cez tento participatívny rozpočet, je to len plus pre nás. Začíname s čiastkou 15 000. Každopádne nebraníme sa tomu, že ak tento projekt alebo toto VZN-ko bude naplno využívané a budú teda dobré hospodárske časy, že vieme aj túto čiastku zvyšovať. Môžu tam podávať projekty aj samotní občania alebo len organizácie? Samotní občania nie, to by nám v podstate legislatíva zrejme neumožňovala, ale organizácie alebo záujmové združenia tie môžu podávať v podstate svoje žiadosti a svoje projekty. Navrhované projekty môžu byť z rôznych oblastí kultúry, športu, ekológie, ale napríklad aj zlepšenia života a prostredia v meste. Prvé žiadosti sa môžu podávať budúci rok. A ten náš taký model, ktorý sme si schválili teraz na začiatok, je, že vlastne v tom prvom roku sa budú robiť tie prípravné práce, respektíve tie projekty sa budú spracovávať, hodnotiť a v tom ďalšom kalendárnom roku by sa tieto projekty realizovali, aby sa financovali. Bola tu polemika o tom, či to robiť takto, že prvý rok nejaká príprava, druhý rok realizácia, ale opäť hovorím, ak sa nám osvedčí, že stíhame isté veci v rámci jedného kalendárneho roka, vieme opäť toto väzdenko prehodnotiť a urobiť to v rámci jedného roku.